Neštandardný minulý rok, neštandardný začiatok tohto roku, ale ja nechcel som teda zrušiť náš štandardný každoročný koncoročný rozhovor, tentokrát teda začiatkom nového roka, o činnosti Mestského mládežníckeho parlamentu v Žarnovici. Tak opätovne teda vítaj u nás. Ďakujem. A samozrejme štandardná otázka v takomto období. No, ako teda vyzeral váš minulý rok? Veľa asi toho ste neurobili. Veľa sme toho nestihli, ale aj napriek tomu si myslím, že sme spravili aspoň niečo. Že sme využili ten medzivlnový čas dostatočne a snáď už nebudú žiadne vlny, aby sme mohli si to trošku vynahradiť tento rok, aj keď uvidíme. Jasné, no dostaňme teda ešte v tom roku minulom. Uh-huh. Predpokladám, že ste teda, aj keď niečo spravili, tak asi ste všetko to, čo ste mali naplánované, uh-huh, nezorganizovali. No jasné, veľa vecí zostalo tak, že možno niekedy sa spravili, akože vždy sme to posúvali, že však snáď sa to zlepší, ale nakoniec sme to nespravili vôbec. Najviac nás mrzelo to, že sme mali 10. výročie. Aha, a nemohli sme ho poriadne osláviť, uh-huh, takže uh-huh, to nás mrzelo najviac, že sme, uh-huh, na to sme sa najviac tešili. Že... No a čo, mali ste akože prichystaný nejaký veľký program? Nejaký kvázi gala program Mestského mládežníckeho? Skôr taký, áno, mali sme, ale taký, že si len popozývame akože takých tých, čo stáli pri zrode parlamentu a postupne, aha, že čo boli členmi a sponzorov a tak ďalej. Akože taký nejaký, ako nie verejné podujatie, ale proste také naše to. Naše podujatie pre nás, že sa tam my zabavíme, hej, kvázi. Aha, ja som myslel tak, že aj pre verejnosť, že by ste teda boli... V podstate celý ten rok mal byť v tom znamení 10 rokov a mali sme robiť čo najviac podujatí práve že tento rok. A sme to mali tak naplánované, že fakt, že tento rok bude úplne preplnený. Bol. A všade bol, ale niečím vírusom. Presne. A sme mali všade, že budú desiatky všade napísané a tak, že to bude také oživenie, ale... Nevadí. Tak dve jednotky sú krajšie, môžete to teraz osláviť. No tak dobre, tak čo sa vám teda ale podarilo napriek tomu zorganizovať? Tak ešte v podstate v januári sme boli veľmi radi, že to ešte neprepuklo, pretože by nás veľmi mrzelo, tak ako nás to mrzí tento rok. Tak v januári sme teda spravili druhý ročník nášho novoročného plesu, čo bol oveľa lepší ples, ako bol ten predtým, pretože sme sa poučili na niektorých veciach a mali sme dokonca viacej ľudí, takže... Záujem bol veľmi veľký a celý ten ples, to je asi to naše najobľúbenejšie podujatie. A myslím si, že to vyplnilo tú medzeru tých plesov, keďže tam chodia fakt rôzne vekové kategórie, takže každý si má z čoho vybrať. Takže to bol jeden a dosť? Nie. Nie, ešte sa nám podarilo pred tým uzavretím marcovým. Zorganizovali sme pietnú spomienku pre Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú. S tým, že kvázi to bolo na to výročie ďalšie, už v podstate druhé v tom období, teraz mám pomielené tie roky, ale už sme 2021, s tým, že potom ešte pár dní na to bolo Medzinárodný deň žien, tam sme mali hneď dve podujatia, v rámci dánskej jazdy sme zase robili premietanie, s tým, že v rámci toho dňa sme aj rozdávali kvety, čo štandardne zvykneme na to MDŽ rozdávať. V uliciach, myslím. V uliciach, tak presne. Aj na tom podujatí, lebo sme to robili teda sobotu. Pochopil, len som chcel pre divákov rozšíriť, že teda nie len tam na tej akcii, tak, ale tak, že tak. Teda v meste a áno. Okolo idúcim. A zrovna na, mám pocit, že 14.3. bol naplánovaný volejbalový turnaj jarný, s tým, že už nás poprosili zo školy, že aby sme to radšej nerobili, keďže už situácia bola taká, aká bola, tak sme to zrušili a odtedy sme mali až do leta pauzu. Takže... No, povedal si to tak, že teda vyzerá to, že v lete ste teda niečo zorganizovali. Áno. V lete sa nám podarilo so Stefany v rámci Chill Out Zóny sme organizovali takéto prvé leto. S tým, že súčasťou toho prvého leta boli jednak napríklad stredy s knižkou, že sa tam čítali rozprávky pre deti, rôzne workshopy, aj také väčšie podujatie Deň rodiny, taká menšia verzia Medzinárodného dňa detí, keďže ten nebol kvôli korone. A taktiež v rámci toho celého programu sme zakomponovali aj tie naše letné kina, čiže sme to tak spojili dokopy, ale letné kina bývali jednak aj pre deti, aj pre dospelých, s tým, že tých sme mali
ak dobre rátam 7, takže tie nám vyšli asi najlepšie, pretože sme, nikdy sme tak v lete nepremietali tak často. Ako teraz, no. Ako teraz. No, tak nemohli ste nič inšie v podstate, lebo... S tým, že ale samozrejme nie všetky boli pod holým nebom, keďže počasie si nevyberá, aj keď sme veľmi chceli, ale tak väčšina bola pod tým holým nebom, ale mali sme aj také, takže... Tie vnútorné. Zaujíma ma tu, že akú ste mali účasť, teda, alebo inak, že či teda Žarnovičania už si nejak zvykli na takéto kiná. A... Zvyknúť si zvykli, ale pociťovali sme to dosť, že bola tá korona kvázi, aj keď sa to teda všetko uvoľňovalo na to leto, ale nebolo to zrovna také úplne, ako to bolo to predtým. Čiže mali sme toho síce viacej, áno, minulý rok, mali sme toho viacej, ale... mohlo, tak návštevnosť môže byť vždy lepšia. Ale okolo tých 300-350 ľudí dokopy sme mohli mať, čiže cca takých 40-50 na jedno. S tým, že boli také samozrejme, kde bolo možno 20 ľudí, ale bolo potom zase také, kde bolo 70 a tak. S tým, že no, aj sa tam, to tak... Tam to teda, no. No a teda, aby sme to dokončili? Aby sme to dokončili, tak... už len čo sa už sme konkrétne nejaké podujatia nerobili po tom polete, lebo už to zase začínalo byť také horšie. Ale zúčastnili sme sa v podstate dvoch juventiáckych projektov od Juventy Slovenského inštitútu mládeže. S tým, že v jedno sme ešte stále zapojení, tam pomaličky niečo dávame dokopy. Jednalo sa o Europe Goes Local, čiže vyslovene, aby sa tá mládež nejako... Je to program zameraný na mládež a prácu s ňou. A výsledkom má byť analýza. A potom samotný dokument, ktorý bude rozvíjať tú mládež. Čiže niečo podobné už bolo v našom meste a teraz sme sa takto zapojili, že jednak s človekom z kultúry, ktorý zastrešuje kvázi tú komunikáciu medzi mestom a nami. A zase my mládežníci, keď zbierame tie dáta na to, aby to bolo také... No a čo ste teda konkrétne robili? Konkrétne, alebo kto? Áno, konkrétne sme si vytvárali napríklad dotazník, a začíname dávať dokopy nejaký ten tím a ľudí. Je, tak to nie je uzavreté. Zatiaľ to nie, ono to stále prebieha. Možno, že tento rok, ak sa podarí, že by sa to možno posunulo. Dokončilo kvázi. Dokončilo, áno, lebo nás aj to zabrzdilo. Keďže tam sme sa mali zúčastniť školení v Brne. A taktiež aj v iných slovenských mestách, ale... To už neprebehlo. To už neprebehlo, áno. Hej, tak ešte ste nepreškolení. Tak. No. Ale čo sme boli na takom menšom školení, bolo tiež od Juventy, ale od Banskobystrického samosprávneho kraju a od rozvojovej agentúry Dobrý kraj. Oni robili taký program Projekt je zmena. Už sa viacero skupiniek zapojilo aj z, no, všeobecne zo Žarnovického kresu. Tak tam sme sa zapojili dvaja, s tým, že to boli tiež také víkendové školenia. A vidieť to v chillout zóne, že sú tam vysadené nové rastliny a je tam v podstate tienenie z jednej strany doplnené. Takže postupne aj tam sa kvázi sústredujeme. Na to vylepšovanie. A to tým ste teda končili, vaša tým sme v podstate skončili, činnosť v minulom roku. Dobre, no máte vôbec naplánované niečo na tento rok? Oplatí sa? Dúfam, že sa oplatí plánovať. My sme veľmi dúfali, že sa to nejako zázrakom ukludní a že v januári spravíme ten ples. Čo už v podstate teraz už je po termíne, kvázi, takom to našom. Už nestíhame a veľmi nás to mrzí, ale tak to je asi s tým spojené, že každý niečo musel, jasne, obetovať, musel obetovať, aby sa ďalej dalo fungovať. Navyše toto je to najmenej, čo tak, je nejaká kvázi zábava. Sú horšie veci, teda tí, čo museli obetovať svoju robotu alebo zavrieť podniky. Určite to áno. Takže to bolo také, čo sme tak najviac plánovali, ale tak postupne... Ako bude situácia dovolovať, tak budeme robiť tie podujatia. Čiže ste si plán nerobili, hej, že na marec to a máj tam... Tak ako ono, kvázi predbežne áno, ale s tým, že určite sa to bude musieť meniť kvôli tejto situácii, ale... Budete to rušiť, alebo to budete posúvať tam ku koncu treba z roku? Skôr si myslím, akcie? Že niektoré však ako ples napríklad ten je úplne zrušený, ale také podujatie, ako je napríklad volejbalový turnaj, tak... Budeme radi, ak spravíme jeden, nejako sme mali 3-4 do roka. Alebo aj premietanie filmu tiež, že budeme, spravíme 3 do roka, tak budeme šťastní, ako tá situácia pustí. A postupne tiež nejaké tie ďalšie podujatia, aby sa aspoň niečo spravilo, akože nie v takom merítku, ako sme chceli. No, uvidí sa v podstate, čo dovolí situácia v tej chvíli. Dobre, no pozrime sa ešte teda na záver na vás, myslím ako mládežníkov, na vašu
základňu v podstate, počty a tak ďalej. Predpokladám, že ste sa asi nerozrástli, keďže ste sa asi ani nestretávali, ani neagitovali, takže... Mm-hmm. Tak ono sa to tak kvázi, my to už tak ani ako na také členstvo nevnímame, my sme ako fakt partia ľudí, ktorá už len robí niečo pre toto mesto, ale okolo tých 15 nás je, 15-17, ale akože aktívne, však ako sa každému dá, keďže už sa to posúva každý rok, už sú iné starosti, takže, ale áno, štandardne nás je okolo tých 15 a stretávali sme sa tiež, ako bolo zvykom v tej našej miestnosti, s tým, že už ani v tej nie, lebo tam tiež je to obmedzený ten prístup tam, keďže my chodíme skôr po večeroch a jasne. Samozrejme, tam sa to už potom nedá. Je to v uzavretom areáli, ktorý je už zamknutý. Aj to v podstate plánujeme, že asi budeme sa stretávať možno niekde inde, keďže to máme prenajaté a ani sa tam nestretávame. Ani sa tam nestretávame, takže musíme nájsť nejaké iné riešenie. Takže aj to nás čaká pravdepodobne, že budeme musieť nájsť nejakú inú možnosť. No dobre, no tak ako plány sú, len aby teda dovolila situácia, tak ja len dúfam, že sa vám, a teda nie len vám, ale nám všetkým podarí sa trošku uvoľniť o pár mesiacov po všetkých stránkach a všetkým, a teda radšej sa potom stretneme spolu na jednotlivých akciách aj s našimi televíznymi divákmi. Takže ďakujem za tieto informácie. Aj my ďakujeme.